Pani riaditeľka základnej školy stala pri tomto obnovení behu oslobodenia Chtielnice. Ružienka tebe pomáhal vtedy ten štáb kolegov Milan Andris, Evka Andrisová, Vlasta Gergelová, ďalší kolegovia. Aké to bolo dneska, keď po toľkých rokoch tu ste slávili jubileum tohto behu, ale aj oslobodenia obce a bol to rekordný pelotón. Tvoje pocity? Určite, že ma veľmi teší, že ten pretek má takýto charakter, aký má. Že sme dosiahli určitý štandard a že tí ľudia sa vracajú, majú tu dobrý pocit, vidia, že tí organizátori sa chcú o nich postarať a pripraviť im všetko tak, aby to bolo pre nich čo najlepšie. Čo ma zvlášť teší, že sme to zachovali pre ďalšiu generáciu, lebo dnes tu nastúpila organizačne mladšia generácia, ktorá hádam ďalších x rokov bude pracovať na tom, aby tento pretek zotrval a aby tí ľudia k nám chodili, aby naďalej sa venovali tomuto športu. No a vyzerá to tak trošku, že si prihrievam polievočku, ale naozaj treba poďakovať aj tu na pánovi starostovi, Peťovi Radošinskému, že prijal túto výzvu pokračovať v tomto a snaží sa urobiť všetko preto, aby ten pretek mal dobrú úroveň. Takže naozaj by som to zhodnotila takto. A teší ma, keď sem prichádzajú, to si ešte neodpustím, tí starí páni, alebo starší páni, ktorí sem prichádzajú rok čo rok. Vydáme sa už teda skoro som chcela povedať 10 ročí a majú vždy ten úsmev na tvári, tešia sa, že prišli do Chtielnice, páči sa im tu a tešia sa aj z tých rekordov, ktoré tu dosiahnu. Som veľmi rada, že máme takýchto verných, skalných bežcov, ale aj tých nových. Ďakujem pekne. Pán starosta, pri tých rozhovoroch na námestí boli iba slova chvály, superlatívy. Dnešný ročník vám naozaj vyšiel na veľkú jednotku. Takže dúfam, že starosta obce je spokojný s touto nádhernou akciou. No samozrejme, musím byť spokojný už len z toho dôvodu, že tá snaha a energia, ktorú sme do organizácie vložili, vlastne bola odmenená dobrým výsledkom. Poviem to tak. Som rád, že účastníci vyjadrujú svoju spokojnosť a tvrdia, že aspoň jeden z tých hlasov, ktoré dnes zazneli, mi spomína, že áno, som z Trnavy, ale prišla som, lebo u vás je to veľmi, veľmi pekné. Takže to nás veľmi teší. Samozrejme je to aj záväzok ľudí, ktorí zrazu nechceme sklamať, lebo sú to naši priatelia, ľudia, ktorí behajú, my sme ich nepoznali a teraz sa poznáme a jednoducho ten vzťah sa postupne medzi nami organizátormi a bežcami buduje. Ja som rád, že vlastne ten cvenk toho preteku sa pretavil aj do účasti Chtielničanov na behu, lebo v Chtielnici to bolo s rekreačným behom veľmi, veľmi biedne. Poprašil to Jožko Bučko ako 60-tník a vidím, že už sa k nemu pridali ďalší mladí ľudia. Sú chlapci, ktorí by to boli schopní ešte odbehnúť, takže verím, že každým rokom sa to bude rozširovať a verím, že aj na škole táto odroda atletiky vlastne zažije trošku viacej rozvoja. A verím v to, že tá rodina bežcov, ktorá vlastne vidím, že existuje, že to nie je individualistický šport, aj keď na trati každý beží za seba, nakoniec je vidieť, že to je zaujímavá rodina z celého Slovenska. Milan, ako si na tie prvé ročníky spomínaš? Bolo to už veľmi dávno, treba povedať. Začali sme tuším v roku 1974, ja som pri plnom ročníku nebol, ale od toho druhého ročníku 5 rokov sme robili vtedy ešte v rámci Socialistického zväzu mládeže, to sa už dneska asi nenosí, ale tá partia, ktorá v Chtielnici bola pod záštitou vtedajšieho učiteľa Milana Andrisa, ktorý bol takým gestorom tých prvých behov, sme si povedali, že vytvoríme niečo pekné, čo by si mohli ľudia pripomínať dlhé roky. Priznám sa, neveril som, že tak dlho ten beh vydrží, ale som rád, že bol som pri jeho začiatkoch. Priznám sa, dlhé roky som tu nebol, odsťahoval som sa z Chtielnice, ale som rád, že tento beh pretrváva a dneska po dlhých rokoch som tu bol a teším sa, že bola taká hojná účasť a že opäť sa dostáva tradícia do povedomia a dúfam, že to vydrží ešte ďalších 30 rokov. Čo želáš štábu pod taktovkou Drahoša Mráza, Janka Sirotu
pani riaditeľke základnej školy Ruženky Lukačovičovej a ďalším skvelým chtielnickým činovníkom z tohto početného ansamblu do ďalších ročníkov. Aby mali pevné nervy, dobré konexie, aby zohnali čo najviac kvalitných bežcov, aby ozaj tento beh mal tú tradíciu, ktorú si zaslúži. Ešte niečo som zabudla, pán starosta. Zabudla som ešte na jednu veľmi dôležitú vec, že tak ako pri zrode a obnove tohto preteku stáli niektorí ľudia z Chtielnice, tak takmer od samého začiatku tých novodobých pretekov stál aj pán Jaroslav Lieskovský. Ja by som chcela vyzdvihnúť jeho prínos do týchto pretekov. Jednoducho bez toho jeho komentátorského slova, to, že on pozná tých bežcov, že už mnohých pozná ich deti a dokáže o nich rozprávať, jednoducho tá atmosféra toho preteku by nebola taká, aká je. Takže poďakovanie patrí Jarkovi Lieskovskému. Naozaj veľmi veľké. Ďakujeme, Jarko. No a samozrejme aj pánovi Dufekovi a ostatným. Tento Jaro tu každého spoveda a jeho nikdy, tak som od kamery vbehol trošku sem. Jarino, mám niekoľko otázok. Prvá vec, čo ma u teba vždy fascinuje, že ty si chodiaca encyklopédia. Robím to od decembra 1970. V decembri 70. roku som s Jankom Sábom založil prvý beh Trnavej, bol to beh priateľstva. Založili sme i kondičné hnutie v rámci Slovenska, vtedy to bola v rámci celoslovenského pôsobenia komisia kondičného rekreačného behu a vlastne Trnava dala zrod tomuto hnutiu na Slovensku. No a jogging Chtielnici patrí medzi najstaršie, pretože ste počuli na tých pretekoch, že od roku 74 sa tu beháva a veľmi dobre. No a budem najradšej, keď takí propagátori medzi mass médiami, ako si ty, Peťo, ako sú otec a syn Belicovci, sa tu objavia a keď budete naďalej propagovať takéto krásne formy športových aktivít. Takže o rok dúfam, že sa na trati stretieme so štartovým číslom na hrudi. Ahoj. Dobre, takže vážení priatelia, to bol veľký zakladateľ, propagátor a nadšenec rekreačného behu Jaro Lieskovský, s ktorým ešte nikto neurobil rozhovor. Takže som prvý. Riaditeľ pretekov Drahoš Mráz, bežci vyslovujú absolútnu jednotku. Dúfam, že spokojný je aj šéf štábu. Tak ja som skutočne nadšený tými ľuďmi, s mnohými som sa teraz zrovna rozprával, boli veľmi spokojní, boli prekvapení, aké tu bolo pohostenie, tak ja len dúfam, že do budúcna nesklameme.